novom videu. V tomto videu si zahrám s Capybara Kingom Rivals, ale ja to hrám na mobile, takže to poďme skúsiť. No bol nový update, hej, sú rankedy, nemáš ešte level 30, takže ti to asi nepôjde. Dobre, prvé by sme si mohli zahrať aj na V1. Poďme to skúsiť. Áno. Dobre. Máme tu trošku inak modelované mapy, keďže bol ten update v rankedoch, takže neviem... Jakú dáme, mne je to úplne jedno. Nejaké takúto, nejakú... Jaký graveyard? Na Halloween, takže tak. No dobre, máš assault rifle, nie? Hej, mám assault rifle. Tak tá je najsilnejšia, no ako... Dal by sa povedať, že je najsilnejšia v tejto sezóne. Minulá sezóna bol najsilnejšie Snipa, ale túto sezónu je najsilnejšia assault rifle. Ty máš asi, že toto, hej? Tak toto máš aj pištolky? Takú malú pištolku? Hej, mám pištolku. Hej, malú. Jo, ona je celkom dobrá. Potom by si mohol mať aj ruky. Tým dávaš dvojskok. Už dvakrát vyskočiť s rukami. Aha, dobrá rada. Dobre vedieť. Granát háč, až keď budú hráči blízko teba. Ale neháč ho hneď, chvíľu ho drž a potom hoď. Kamo, skúsi to. Ono to je najhoršie na mobile, že ono to tam vôbec nevidno tie. Wow. OK, počkaj. Mám ho hodiť. Drž ho a teraz ho hoď. Počkaj, takto. Áno, drž a teraz. Čo? On ti tak toto bolo rýchle. A neubere ti to HP? Nie, neubere. Neubere, tebe nie, ale mne hej. Ako prvé by som ti odporúčal šetriť na revolver. On je OP, mega. Dobre. Skús ma, dobre, aby ma. OK. To je hrozné. Ja ti ukážem, že čo robí revolver, hej? Že nech ti ho takto predstavím, že nech si na neho si šetrí ako prvé, podľa mňa je to dobré. Skákaš ďakujem. Kámo, to je taká hrôza na mobile. To asi radšej dám telky. Kúkaj, dám ti 45 do hlavy a 30 do brucha. A môžeš strieľať s tým aj veľmi rýchlo, takže ono sa to podľa mňa oplatí a keď stále dávaš hlavy, no tak to ťa rýchlo zabije. Koľko peňažkov stojí? Nevieš? Kľúčov asi 25. 25 kľúčov, takže ma zabí. Aspoň si tasky. Zabí ma prvej. Go to the shooting range. Počkaj. Break targets in shooting range. No, to musíš ísť do shooting rate. To ti ukážem, že čo to je. Tá shooting rate. Dobre. Kámo. Ja som nikdy nehral Rivals na mobile, takže ja nemám tie také mobilné skúsenosti. Kámo, to je hrôza, alebo keď sa otáčaš, tak omylom šťukneš na to, že streliť do keľu. Proste ty sa otočíš a... Aha, strelíš. Radšej budem mať ruky. Wow. Mental. A ruky sú rýchle a keď si našetríš na revolver, tak si šetrí buď na snipu alebo na nôž. Keďže nôž, keď ideš dozadu a dáš mu nožom dozadu, no on tak mu to obere 150. Takže sa dá hádzať. No, sa nedá, ale daggersky sa dajú. No, ja keď dostanem iný notebook, tak by to bolo lepšie, lebo na mobile to určite hrávať nebudem, lebo ako vidím, tak je to úplne hrozné hrať na mobile. A na čom to budeš hrať? Na počítači. Dá ísť aj do lesa, no dobre, tak toto som nečakal, že sa dá ísť do toho lesa. A on to zabíja. Viem, aby si mohol ísť do shooting rate. Alebo to, čo ty chodíš. Shooting range. Go to the shooting range and OK. 5 minút, no tak si tak natrenuješ aim, neviem čo všetko. Dobre. Máš natrenovaný proste aim, keď si tam 15 minút, neviem koľko viacej minút si tam. Ale ja bývam väčšinou shooting rate 30 minút až 15. Brick, tak? Teda, no.
také No a proste natrenuje ti to aim a tak. No takže teraz môžeme ísť do shooting grade alebo čo. To je tunak, táto miestnosť, ktorá je za tým... Kamo, ja som dostal hrozný win. Complete, jo, mám 9 kľúčov, takže ešte 2, 15, nie ešte. Dobre, poď za mnou. A do keľu, ja tu si. Shooting rate. Jop. Tunak si musíš niečo, čo ti tam píše. Musíš to urobiť. OK, no ukáž, tak si zoberiem minigun, aby som to robil energy pištolky. Bravo. A vieš sa šmyknúť po nohách, nejako sa šmykni. Vieš sa šmyknúť? Myslíš slidenúť? Áno, šmykni sa tak. Jo, to je easy, len je to takedy celkom hard. Tak sa párkrát šmykni a to ti dá kľúče. OK, no tak tu, počkaj. Dobre. Jo, mám a teraz zober si kosu, zober si takú skite, alebo neviem, ako sa to volá po americky. Jak si mám to vymeniť? Kosu, no a zamier, no a ono ťa to vystrelí niekde hore. No práve, že kosu nemám, jak si môžem zobrať tie... Tunak, toto je taký kôž a tunak zobereš niečo random a kosu a keď zamieríš, no tak ti to dá kľúče, ale neviem, koľko ti tam píše, že krát musí zamieriť, aby si vyletel napríklad. Sight, OK, mám to, kosu. Dal ti to kľúče? No ešte musím sejmuť tieto blbostičky. Dobre, jeden som sejmul. Come on. Dobre, ďalší. Ešte ďalší, poď. Wow, OK. A teraz flare gun. Dobre, mám. A teraz equip sight in shooting range, veď ho mám. Aha, dobre, tak som si to musel vymeniť. OK. No a čo ti tam ešte píše? No, dešovať s ním, to si hovoril, že to ten boost, hej. Áno, to musíš, neviem ako, ale ja keď namierim, no tak ma to vystrelí. Jo, hej, no, aha, takto. OK. Ak ukáž hore, no tak sa to vystrelí proste vysoko. Wow. Kam dobre aim. Wow, kam to je mega. Tu máš. Počkaj, throw a grenade. Throw a grenade, ukáž. To musíš hodiť granát. No však ja viem, čo to je, len práve, že musím nájsť tú vec, tu to je. OK. To je ten kôž. To je ten... Je? Čo? Ukáž. To stačí iba hodiť, nie? OK. Hotovo mám. Play a duel. Eliminations. Win a duel. OK. Tak poďme teda duel. Ok, takže musíme ísť pred zo shooting rate. OK, leave. OK, tak poďme. Kde je voľné miesto? Počkaj, toto mi príjmi, čo som ti poslal pred chvíľou. OK. Dobre, ideme 2v2. OK, dobre ty. A počkaj, duel není, že 1v1? Nie, duele sú aj 5v5. Odokeľ. OK. Takže takto to skončí. GG. Takže musíme čakať na ešte raz. No, to je práve, že ten no hurá. Už sa tu napojil nejaký dementko. OK, ide zase teleportovanie, to je nuda. Konečne. Čo dáme? Aren. Oni chcú construction. OK, tak my dáme area. OK, yes, vyhrali sme. V tej aréne iba aj. OK, kámo, no poďme. Wow, poďme. Kamo, oni sú mobil hráči. Wow, ja som... No, tak... OK, tak čo som... Ako za to, že sú to mobil hráči. No ale vlastne mňa vypne aj tablet hráč. Takže poď. Kámo, mňa zabil Pepsi.
Ďaká Pepsi Cola. Poď, ideme ich semiť. Musíme. Bro 159 level. Kámo Capek povedal, že bro 159 level, tak GG. No, lebo ja mám 159. No veď preto on ti závidí, kámo. GG. Ale to... dobre, nevadí. Fú. To asi nebude také easy. Ja sa bojím toho. Win a lebo ja duel. kam mám low. Bum. Wow, kámo. Ano, keľu. Oni dostajú podľa mňa za to, že spamujú v čite. Bro. Kámo, tenže. Bro. Oh my god. Kámo. Yes, assist. OK. Ale zarátalo mi to? Nie, nezarátalo. It's low. No way. Ja som low, no to je pravda. Ale aj tak si ho dal. Dobre. OK, musíme jej dať. Oh, 32. It's close for V. No way. To vypečieš, tak nič. No, mám že úplne, že 0 eliminations. Ale aspoň ten win by sme mohli dať, to už by som asi mal. Bo už mám dosť tých kľúčov. Dobre. Bum. Dobre, ty kámo. Počkaj, 3-1 to už je. Alebo... Jo, jedno. Ja, to sa mi zdá tak broja. Kámo. Capci rage'ujú. Opa. A hej, tak ty takto. Odkiaľ. Wow, kamže maldučky. Low má? Tak nič. Ale low mal. Dobre. Ten druhý tiež mal. Dobre. Dobre. 4 niečo. Máš už nejaký kill? Nie. Kebyže sa rátajú aj asisty... Neviem. Radšej by som to mal hrávať na tablet. Kebyže mám aspoň niečo také rýchle. Let's go 159. What? Dal si ho? Čo som urobil? Nie. Ono mi to už furt zekne. GG? Nevadí. Tam je moja mŕtvola opretá o stenu. Si mi ich poráne. Ešte 1 minúta. GG. Dobre ty salesman. S revolverom. Ja s tým revolverom. Získal som 3. Ja nie som hacker, nedávajte mi report. Odvoláte sa. No, on povedal, že no. It's hacker, no. Dobre, Počkaj, ten Pepsi. Pepsi je dobrý. Bro. Počkaj. Takto. Ale dokiaľ škoda, chcel som to napísať, to by bolo dobre. Nevadí. OK, koľko mám kľúčov sa idem pozrieť. A podľa toho to... Musíš ma zabiť so... Rivals. 4, 3, 2, 1, nie. Poďme to dáme. Dobre, ty to vypečeš. Hej, skúsime, ja nevypečím ani jedného. Ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca. Myslím si, že som sa veľa vecí naučil, aj keď to asi na budúce budem točiť na Xboxe, bo to tak bude lepšie. Takže, teda čaute.